Košice, Košice. Tak každopádne sme vstúpili veľmi zle do zápasu, čoho sme sa chceli vyverovať. Ten náskok bol 15 bodový, čo sa potom ťažko doháňalo, aj keď sme už boli na tých 12 bodov cez polčas. Zase sme začali zle tretiu štvrtinu a ten náskok bol v podstate celý zápas takmer 20 bodový, čo už sa dalo ťažko dohnať. Taký paradox, pretože počas tejto sezóny je Ružomberok podstatne úspešnejší na palubovkách súperov, ale tá Košická nejako nesedí. Nevieme, čím to je, ale je to asi tak, ako hovoríte. Je to v hlavách. Do druhého stretnutia tam bude možno všetko inak, pretože domáce prostredie, domáci priaznivci, zaplnená hala určite a samozrejme aj vy už poučené z toho prvého stretnutia? Myslím si, že áno, musíme hlavne začať oveľa koncentrovanejšie, aj keď zase sa hovorilo, že doma nám nešlo, ale myslím si, že tá výhoda domáceho prostredia by nám teraz mohla pomôcť. A hlavne aj tí diváci, fanklub